Ahojte. Včera bol Svetový deň menopauzy. To je niečo, o čom sa v našej spoločnosti tak nejak nehovorí. Dlho to bola tabuizovaná téma, ale teda ja si myslím, že čím ďalej naša populácia starne, tak sa o tom budeme rozprávať. Ja vám poviem také moje skúsenosti s menopauzou a zoberiem to z takej inej strany, pretože čo som zatiaľ čítala a pozerala som vyjadrenia gynekologov, tak je to všetko v podstate od tých terminus technicus a málo sa tam hovorí o tom, že čo naozaj v skutočnosti prežívame. Ja budem veľmi rada, keď mi aj napíšete, že čo vy prípadne prežívate počas tohto obdobia. Ale najprv by som predsa len k tomu terminus technicus, pretože ja som sama nevedela, že čo sa vlastne s môjim telom deje. A ono to je tak, že pred menopauzou je perimenopauza. To je to obdobie, kedy v podstate začína haprovať ten náš hormonálny systém. A vtedy ja som mala napríklad, že 6 týždňov v kuse menštruáciu, hej, alebo mi potom vynechávala, že som ju mala raz za 3 mesiace, raz za pol roka a mala som také stavy, že som si myslela, že som tehotná a pravda je, že počas perimenopauzy ešte tie vajíčka fungujú, takže v podstate ako žena ešte môže otehotnieť počas perimenopauzy. A to ja viem, že to ja som vôbec nevedela, čo sa so mnou deje a som si kupovala aj tehotenské testy a mala som stále také tie predmenštruačné syndrómy, takú bolesť v podbrušku a pritom akože menštruácia neprišla aj 2-3 mesiace a potom zase prišla a trvala 6 týždňov, až kým tá menštruácia neodišla úplne. No a to sa nazýva, toto obdobie sa nazýva perimenopauza. Menopauza nastáva vtedy, keď žena 12 mesiacov po sebe už nemá menštruáciu. Hej? Čiže to je stav, v ktorom som ja. No a čo to teda obnáša? Ako z takého toho hľadiska ženy, ktorá to prežíva, vám idem povedať, že čo? Najprv to boli také tie strašné návaly, hej? Tie mám dodnes, ale ako tak nejak som si ich upratala. A poviem vám ako. Takže najprv to boli také tie návaly, že v podstate akože od rána do večera ma proste ako búrali mnou také tie horúčavy, také tie návaly horúčav a bolo to veľmi, veľmi nepríjemné. Potom hlavne to bolo teda v noci, ktorý sa aj môj muž odo mňa odsťahoval. Presťahoval sa k malému do izby, lebo že som vlastne skúvinala ako ranená srnka. A potom som odkopla paplón a potom som ho zase hľadala. A to boli tie veci, ktoré som ja nevedela. To bolo v spánku, hej, že v podstate ako ja som v spánku počas spánku dostávala návaly horúčav. A vtedy mne bolo teda horko a popri tom, ako bolo mi to veľmi nepríjemné, tak som samozrejme tak ako vzdychala, hej, pretože to je naozaj také, že akože úplne, že hu. A čiže ja som ich mala počas celého dňa a potom vlastne v noci boli také, že úplne že až neznesiteľné. No a mne to veľmi prekážalo aj pri športe. Naozaj som mala vtedy v tom čase také, akože bolo to fakt, že nepríjemné, hej, pretože keď akože sústredíte sa na šport, ja jazdím na koni a sústredíte sa na šport a teraz akože chcete jazdiť a zrazu príde nával a ten nával zase vás vyslovene až tak akože hej, to je proste, to je taká akože veľmi nepríjemná záležitosť. No a ja som na to začala užívať doplnky výživy Cerealis. Tie som užívala, tak tie mi ako tie návaly tak trošku utlmili a dostala som ich tak trošku pod kontrolu, hej. A neskôr som v podstate prišla pri tých návaloch na to, že je dôležité tú situáciu prijať. Je dôležité tú životnú situáciu, v ktorej sa nachádzame, prijať. A možno aj hovoriť o nej, aj na rovinu a nahlas o nej hovoriť, ako sa cítime, hej. Ja napríklad, mne vždy tréner po tréningu povie, že bože môj, prečo tak strašne dýchčíš? No, ja mu vám z toho chutí povedať, no keby si bol v mojej koži a mal tie návaly, ktoré mám ja, tak by si dýchčal ešte viac. Pretože ja musím vynaložiť niekoľkonásobne viac energie. A okrem toho som aj častejšie unavená, pretože vlastne ono mi to berie, tie návaly mi berú energiu a som z nich taká, že unavenejšia. Je to fakt
nepríjemné. No a, ale čo bolo pre mňa horšie, no a vrátim sa teda k tomu, že som to prijala. A tak, ako som si celý život dokázala, celý svoj produktívny alebo teda reprodukčný život dokázala zariadiť, že mi menštruácia chodila v piatok, lebo ja som mávala veľmi silnú menštruáciu, veľmi bolestivú. Tak mi chodievala v piatok a tým pádom ako do nedele cez ten víkend som tak nejak ako mohla ležať a mohla tak akože byť relatívne v pohode. A cez víkend som to lepšie zvládala, ako keby som dostala menštruáciu cez týždeň, takúto bolestivú, aké som ja mala. No a v podstate takúto istú dohodu, keď som teda prijala menopauzu so všetkými jej negatívami, pretože mám pocit, že ona pozitíva priniesla veľa negatív a hlavne teda tie návaly a urobila som s ňou pakt, hej, proste urobila som s ňou podobný deal, ako som urobila kedysi s menštruáciou, že som sa s ňou jednoducho dohodla, že teda cez deň ma otravovať nebude, že si to teda nechá na večer, na noc a naozaj ako ono to začalo postupne ustupovať, respektíve dostalo sa to pod takú nejakú kontrolu, že ono, ja síce tie návaly mám, ale nie sú už také početné, hej. Že je to také, v takej by som povedala, že je to v takej norme. Čo bolo u mňa horšie, myslím si, že menej žien toto vie. Ja som sa začala budiť s tým, že som nevedela dýchať, že som sa nevedela nadýchnuť, robila som vyslovene toto. A vyslovene toto. A to som robila tak hodinu. A potom som išla k lekárovi, že teda čo sa deje, že či mám nejakú alergiu alebo niečo, že čo sa mi teda deje. No a ona mi zmerala tlak a zistila, že mi lieta tep. Že mám nepravidelný srdcový rytmus a že ten mám teda veľmi zvýšený. A ono to práve súvisí s menopauzou, pretože hlavným ženským hormónom je estrogen, progesterón a tento estrogen vlastne chráni srdce. On je obalený okolo toho srdca. A počas menopauzy ten estrogen postupne začína strácať na sile, jeho produkcia, až postupne začne sa úplne vlastne vyplavovať. Prúser je, že aj my ženy máme v sebe kúsok testosterónu a tento testosterón vlastne nám zostáva, hej. Čiže akože minule som to dala do takého nejakého porovnania, že my keď vlastne prichádzame na svet a ešte sme v takom tom úplne vývojovom malom štádiu, keď sme ešte také, že embria a len sa začíname vyvíjať, tak všetci sme ženy, hej. Až potom sa z toho vyplynie, že či to bude chlapec alebo dievča. A čiže v podstate všetci prichádzame na svet ako ženy a všetci odchádzame zo sveta ako chlapi. Hej, pretože aj minulé niekto ma odfotil, kamoška ma odfotila a chcela som si tú fotku upraviť a dala som to do nejakej apky a tá apka vyhodnotila, že som chlap. Okrem toho mi zhrubol aj hlas, hej. A to je všetko tým, že vlastne mi z tela odchádza ten estrogen. A áno, menopauza má vplyv aj na pokožku, je suchá, vysušená, presušená a ja musím používať oveľa masnejšie krémy. To vám poviem potom, lebo som našla micelárnu vodu, ktorá jediná nevysušuje pleť, ale nechávajú úplne, že fantastickú a myslím si, že to má tiež akože súvisí s tou menopauzou a myslím si, že táto micelárka by mohla byť práve pre nás baby, ktoré sme v menopauze, ale to vám poviem neskôr. Čo vám chcem povedať? Mne lekárka dala beta-blokátor na srdce, čiže odtedy ja vlastne existujem s beta-blokátorom na srdce. A odtedy mám pokoj. Odtedy môžem naozaj, že v pohode dýchať, navyše keď si ho večer dám, tak ja z neho aj perfektne zaspím. A mne sa to srdce vlastne upokojilo. Takže čo vám chcem povedať? Chcem vám povedať hlavne to, že menopauzu musíte prijať. Jednoducho proste každá z nás príde do toho štádia, kedy v podstate ako bude v menopauze. Aj vy, babi, čo máte teraz 20, budete raz mať menopauzu, hej? Keď sa toho dožijete. Potom, to je také obdobie 4-5 rokov, potom príde postmenopauza, čiže ten vek ženy, kedy už v podstate nemá návaly, nemá nič a jednoducho proste už si len žije. Ale teraz ja sa nachádzam v tom období tej menopauzy a vidím ako jeden z obrovských problémov srdcové problémy. Preto aj veľa žien v menopauze má infarkty myokardu, aj mŕtvice, pretože na toto si treba dať sakra pozor, na to srdce.